Kamaráti, krásny dobrý deň sa praje, Adam Gazda pozdravuje dnes pri ďalšej epizóde s názvom Oni ťa tak poznajú. Ešte predtým, než sa presunieme do tejto epizódy na TikToku, na Instagrame, pod YouTube videom si vytvor konto partnera, môžeš byť aj zákazník a nakupovať si napríklad kunkvatík, alebo sa vydať s nami na tvoju cestu osobnej zmeny, takže na zdravie, už som si ho pukol včera večer. Lebo sme nevydržali. Tento je ako taká Fanta bez cukru, takže môžeš vyskúšať. Chceli som taký oranžový zase. A poďme sa vrhnúť už do dnešnej epizódy s názvom Oni ťa tak poznajú. Ja som chcel trošku sa vrátiť naspäť k taktike. My sme mali teraz posledné 2 dni. Vypúšťali sme svojho vnútorného draka, vygrcali sme sa zo všetkého, čo sme v živote prežili. Žijeme svoj radosný život, sme samozrejme vďační za všetko, čo máme. Žijeme preto, alebo narodili sme sa preto, aby sme sa proste netrápili, aby sme si radovali, užívali si tú cestu a rástli. A dneska chcem trošku pohovoriť o jednej veci, ktorá na tvojom začiatku, keď štartuješ nejakú zmenu, keď štartuješ nejaký projekt, podnikanie, proste hoci čo nejaký nový návyk, tak oni ťa tak poznajú. Ten názov tej epizódy je kvôli tomu, pretože veľakrát na to, keď budeš chceš štartovať nejaký svoj projekt, nejaké svoje podnikanie, potrebuješ na to ľudí. Hej, to je jasné, to už sme si veľakrát hovorili. Potrebuješ proste na všetko ľudí. Aj každý športovec ti povie, že mal som tím, lebo som úspel, mal som tím, lebo som úspel, mal som tím a tak ďalej. Proste potrebuješ nejaký tím, potrebuješ nejakých zákazníkov, potrebuješ nejakých ľudí, ktorí potrebuješ niekoho, kto s tebou bude spolupracovať. To znamená, že potrebuješ ľudí. A na začiatku veľakrát sa nám u nás stáva, ja to hlavne chcem teraz túto epizódu venovať ľuďom, ktorí sú u nás v sieťovom biznise. Tak oni ako náhle proste sú, som nejaký fero, ktorý športuje, ktorý chodí na školu a ktorý má nejaké návyky. A ako náhle ja prichádzam za ľuďmi, že mám nejakú pre nich príležitosť, niečo, že idem vo svojom živote meniť, tak veľakrát tí ľudia narážajú akoby na to, že ty si v ich očiach zafixovaný, v tých očiach tých kamarátov, tej rodiny a tých známych, že si není akoby podnikateľský nejaký typ. Preto oni veľakrát nereagujú nejak moc extra pozitívne a neveria ti. Pretože možno veľa projektov si už nedokončil, možno veľa zvykov, ktoré si začal, si nedokončil, možno si veľakrát milión vecí povedal, nič si z toho nedodržal. To znamená, že ty nemáš jednu vec, volá sa to dôveryhodnosť. Ty nemáš veľakrát dôveryhodnosť, nemáš kredibilitu a oni ťa nejak poznajú, tí ľudia. A preto ty ako náhle sa ideš meniť a ako náhle ideš do nejakého projektu podnikania, do niečoho, tak tí ľudia ti až tak moc neveria, že to bude čo fungovať, že čo si zase vymyslel. To znamená, že mňa veľakrát ľudia, aj rodina, aj tí proste ľudia, ktorí ma poznajú už dlhé roky, tak ma poznajú ako, ja som pre nich stále zafixovaný ako Adam, ktorý športuje, ktorý hráva na kompe a má nejakú robotku a niečo vymýšľa a tak. Ale ja nie som pre nich zafixovaný ako pre ľudí, ktorých spoznávam teraz, že mám 130 dielov podcastov, že mám projekt zbierania smetí, že som robil šachovú ligu, že som vystrieľal 13 zamestnaní, že vždycky nájdem nejaké riešenie, že som kreatívny, že je sranda, že viem napríklad kúzliť, že si robím liveka, že podnikám sieťovom marketingu, že hej, a tak ďalej. To znamená, že mám 40 000 sledovateľov na TikToku. To znamená, že ja mám úplne inú kredibilitu v očiach ľudí, ktorými sa spoznávam akoby teraz. Dobre, možno ešte tam nie sú nejaké ďalšie veci, no to samozrejme narastá postupne, to je ten vývoj. Len chcem povedať to, že ľudia, ktorí ma poznajú už dlhé roky, alebo ktorí ťa poznajú, teba, alebo ťa budú poznať už dlhé roky, tak oni, v ich očiach ty nie si takto. Ty si stále ten Peťko, ktorý je nejaký. Ty si stále ten Ferko, ktorý v škole odpisoval, oni ťa tak poznajú. Ty si stále Joško, ktorý má svoje zvyky, má troch kamarátov. Ty si stále tá Karolína, ktorá bola hamblivá, ktorá išla, neviem. Ty si stále takto v očiach tých ľudí zafixovaný, preto je ten názov epizódy, že oni ťa tak poznajú. A chcel som nahrať túto epizódu kvôli tomu, len kvôli tomu, aby si to pochopil, že oni ťa nejak poznajú, tí ľudia. Ty sa za pol roka, za rok v dnešnej dobe vieš brutálne vyvinúť, ty sa vieš brutálne posunúť, lebo tie informácie tu sú. Ty vieš, čo máš robiť na tej ceste. Ja hovorím konkrétne vždycky kroky tým ľuďom, čo majú robiť, takže ty za rok môžeš kompletne zmeniť svoj život. Ja som zvedavý, kde toto celé dospeje. Kam toto celé dospeje v októbri, keď sa pozriem na ten svoj celý rok alebo do novembra. Ja som v podstate začal začiatkom novembra a ja som zvedavý, kam celá táto cesta akože dospeje. Ja ju preto celú túto cestu akože dokumentujem, aj keď som začal s tými videami asi v decembri. A za rok si kompletne dokážeš, ja už to teraz vidím, že to, čo sa teraz spravilo za posledné 4-5 mesiacov na sebe aj na celkovo, že som to dal viacej do praxe, tak mňa to akože veľmi veľa vecí naučilo, viac ako možno 5 rokov predtým niekde. Takže
Len toto chcem, aby si pochopil, že oni ťa proste tí ľudia tak poznajú a ty nemáš nejakú extra kredibilitu. A niekto možno má tú výhodu, že od mala bol nejaký iniciatívny, vedel zorganizovať veci, vedel, mal iné zvyky, bol naučený. Oni ho tak tí ľudia poznajú a možno ten štart aj u nás v tom biznise bude mať rýchlejší ten človek, alebo sa to niekde naučil, už má nejakú kredibilitu, má nejakú dôveryhodnosť. A presne o tomto je to budovanie tej značky, toho mena. Kristýna Fedoreková, Adam Belica, Martin Bošela, Tomáš Wiesner a tak ďalej. O tomto je presne to budovanie tej značky, že ty potrebuješ mať na začiatku, ty máš 100 followerov, 50 a tak, ale ty ak postupne pridávaš tie veci, tak ty si buduješ dôveryhodnosť. Ty si buduješ vytrvalosť v očiach druhých ľudí, že si vytrvalec, že fakt vieš niečo konzistentne denne robiť. Ja už denne robím ten online marketing, ja neviem ani koľko to rokov, denne to robím, nie na všetkých platformách, niekde mám nejaké vynechávky a tak ďalej, ale denne na tých storičkách som minimálne v kúse, ja už mám v očiach ľudí nejakú kredibilitu, že aha, tu ten chlapec vie vytrvať, aha, tu ten chlapec má nejaké nápady, aha, tu ten chalán niečo dobre rozpráva, aha, tu je aj sranda a ty si buduješ takto vlastne svoju reputáciu. A bude to, ono to bude stále jednoduchšie, ale ty potrebuješ, ja hovorím vždy ľuďom, ty potrebuješ tento kolotoč proste rozbehnúť. Ty ho potrebuješ naštartovať, pretože tá značka nikdy nezačne hrať v tvoj prospech, keď to nezačne ten človek robiť. A ono, som mal aj také diskusie aj s jedným chalaniskom, ktorému sa do toho nechcelo a že vieš, Adam, ty ma chceš akože, alebo že náš možno chcete trošku tak napasovať do jedného nejakého kolesa, že akože, aby sme to všetci robili tak isto a tak, ja, že mne to je jedno, že rob si to ako chceš, ale tie sociálne siete sú traktor na tvoju záhradu a ty môžeš ísť iba s motikou, ty si to rob nejako, ale toto je proste tvoj traktor na tvoju záhradu, proste tie sociálne siete, akoby nerobiť to, ja viem, že môžeš robiť aj iné veci, rob to, jasné, aj s tým, ale keď chceš podnikať a nerobiť sociálne siete, tak to je, nechápem tomu, to je marketingový nástroj zdarma, kde je celý svet v podstate. A nevenovať sa tomu, nedá do toho čas, nepotrebuješ do toho dať peniaze, máš tam ten organický zásah, nepotrebuješ platiť reklamy, ty sa vieš dostať organicky k ľuďom, organicky znamená bezplatne v podstate, nazvime to. A nevyužiť to je proste blbosť. Takže to není o tom, že ja ťa chcem dať do nejakej krabičky, to není, ale teraz je momentálne to tak, že chcem podnikať, tak pre mňa je krabička sociálne siete. Potrebujem sa to naučiť. To není, že možnosť, to je, že potrebujem sa to naučiť proste, to potrebujem k tomu. Podnikanie a siete, to ide dokopy. Pretože, ako som spomínal, každý z nás je médium, každý z nás je rádio, každý z nás je televízor a každý z nás je nejaký billboard. Každý z nás to je teraz v tom virtuálnom svete. Takže s týmto ťa chcem poslať do ďalšej epizódy. Oni ťa nejak poznajú. Ľudia ťa momentálne nejak poznajú. A ty začínaš pracovať na svoje zmene, začínaš pracovať na svojej reputácii, na svojej kredibilite, na svojej dôveryhodnosti a na svojej značke. A bude to práca, mňa to mrzí a poviem to slovo, na dlhé obdobie. Nebude to len tak 1, 2, 3 mesiace, ale budú to roky. Roky. Roky na tom budeš musieť robiť, ale jedného dňa tá značka, ako hovorí John Maxwell, bude hrať tvoj prospech, pretože sa dostaneš na tú piatú úroveň toho leadershipu, kedy už budeš mať rešpekt. Už budeš viesť iba tým rešpektom, že kto si. Na začiatku je to tá pozícia, potom sú to vzťahy, potom je to produktivita, potom je to reprodukcia a potom je to rešpekt. Takže presne takto to začneš to koleso, ale chcem ťa ubezpečiť, že v dnešnej dobe po dvoch týždňoch, po mesiaci máš proste výsledky. Aj na tých sociálnych sieťach, vidíš to na videniach, vidíš to na followeroch, vidíš to na interakciách. Takže je to veľmi, len človek niekedy nevydrží ani 3 dní, mám pocit, s niečím. Takže s týmto ťa posielam do ďalšej epizódy na YouTube, na TikToku, na Instagrame je link. Vytvor si konto partnera pod na cestu svojej osobnej zmeny, začať na tom pracovať, tá značka jedného dňa ťa môže živiť, za 10 rokov budeš mať len 30-40 a ty môžeš do konca života žiť len z tej svojej značky, ktorú si vybudoval. Takže s týmto ťa posielam do ďalšej epizódy, oni ťa tak poznajú, ber to tak, pre niektorých budeš stále len, ja som pre niektorých stále len nejaký Adamko a čo niečo a tak a možno jedného dňa im to docvakne, že ty kokos tento chalán, že to s kým sa vlastne tu akože ja bavím, že fakt, že akože týpek celkom, ale nevadí, je mi to jedno, vidíme sa znovu zajtra, aj keď je veľká noc, prajem ti veľkú noc, pekné sviatky a zajtra neviem, či bude epizóda, možno až pondelok uvidím, takže maj sa a vidíme sa pri ďalšej epizóde.